Vítajte pri ďalšej rozbalovačke, čo by som vám chcel povedať. Keď sa chcete zapojiť do súťaže zase o nejaký výrobok, bude to na mojom YouTube, same sa to neurobí. Tuto si rýchlo len tak rozbalíme, tam to zase viac obkecáme. A stále môžete využiť môj zľavový kód CORBY10, niečo ušetríte. Tak ešte raz na mojom YouTube, same sa to neurobí, dám sem aj link. Bude súťaž o jaký výrobok, jaký chcete vy, tam budú aj podmienky. Hydrobeef, čokoláda, banán, elektrolydy, hovorím, na YouTube si to aj viac obkecáme, elektrolydy ďalšie, všetko není pre mňa, aj pre klientov, citrulín, rásťopump, trošku prekrvenie, ďalšie elektrolydy, ďalšie, omegače, tie podľa mňa nemali by teraz chýbať, teda celkovo celý rok, magnézium na noc, vitamín C, to tiež teraz zo zimy. Protobol, môj obľúbený, teraz ho idem už druhý mesiac. Náklby som si zobral, keďže teraz veľa behám. Hovorím viac maka, za mňa veľká bomba, magnézium malaté na energiu. Ďalšie magnézium malaté a ďalšie magnézium bicyklinaté. Takže to je na noc, to si dávam 3 tabletky a spím jak babetko. Hovorím, poďte na môj YouTube, same sa to neurobí, tam si to viac obkecáme, budete tam mať aj súťaž, lahúčku o hociaký výrobok, ktorý si vyberete. Takže ideme tam, ahoj, same sa to neurobí, čau!